No teraz. Okay. 1 hour 20 minutes to start. No dobre, čo ste tak A doprava mi ale trochu ja hovno držím Red Bull, je na zemi. Nemá zoverko. Robíš hlavne, pozeraj na... Aha, tak? Ale ja neviem, že teraz natáčam seba a teraz ich asi. Ja neviem. Ja. Tak pozrite, čo tam je vidieť. Tam nie je nič vidieť, počkaj. Ja neviem, jak sa to ovláda. Asi sme... No, tak to vypneme. Ideme. Ahoj. Dobre, ideme. Ja to točím. Ale na výšku, takže dostanem žďubané od ocka, že mi povie, že... No, Povedz, kam si to poslal. ale oni to vyhrajú, pozerajú nejak dobre. To máš. Oj, o tom si teda vypadne na to točili. Rysa sa zrazia, tam nedáva pozor. Tam za učenice. Mešťany! Dostávate fóra! Toto je fanklub celý. Rozdielové číslo je 13. Benchmark funguje! A udržali sme si to 6. miesto? Stoj! Počkaj, stojte! Operácia, rotácia. Áno, do vleku. No počkaj, ktorou stranu ideme točiť? Ja točím prvý. Ja už točím. Nie, nemôžeme takto, opačne. Daniel, pozriek má pol na pol. Daniel má pol na pol.